Čaute, vítam vás v novom videu. Práve sme na ceste na ranč Aliaška, ja som nová Jakub. Čaute. Dohodli sme sa s Martinom, pozval nás teda na ranč Aliaška k ním, že nám to ukáže. Momentálne tam pracuje s jedným skoro trojročným koníkom, v maji bude mať 3 roky, volá sa Gordon, je to slovenský teplokrvník a na ňom si ukážeme, akú metódu používa tohto prirodzeného výcviku a celkovo, čo je dôležité, čo netreba zanedbať. Lebo všetko sa to vlastne potom odvíja od toho, ako sa začne. Práve prichádzame na ranč Aliaška. Super, že prestalo pršať. Tu riadne veľa tej hydiny. Volá sa to hydina. Či hydina sa volajú len sliepky? Hydina sa to volá, keď to skončí potom už. Finálny produkt. Príde. Už čakáme pri koníkoch, kým sa Martin prezlečie, lebo prišiel v takom niekonskom outfite. Neviem, ktorý ten Gordon je. Sa tu zoskupujú viacerí. Iba jeden tu ostal pri nás stať. Tento sa nejako nominuje. Tento sa nejako nominuje. Myslíš, že to bude on? Taký chlpatý ako Axel. Si Gordon? Či to nie si ty? Povedz mi. Nič nevrám. To je ešte bábetko. Ahoj. Čím máš mamu? No tak to vyzerá malý koník. Vieš si predstaviť, že tak to vyzeral Axel, keď mu malý. Ty si maličké bábetko, poď sa nám. No neboj, kohej. Poškrapkám ťa. Toto poškrapkám. Takto. Už je tu aj Martin a zhodou okolností teda toto je Gordon. Práve sme ho zobrali z výbehu od ostatných koní a ideme do kruhovky. Kde máte kruhovku? Kruhovka je pred nami. Stojí tam nadherný totem. Pekné. Hova tanaj. Ahoj. Pekná kruhovka. Štvore, nie, je okrúhla. Nevadí, behaj tam bude okrúh, takže je to kruhovka. Tých poznáme. Dneska bude mať Gordon prvýkrát na sebe zubadlo. Je to takzvaná oliva. Hej, ktorú ten kuň vôbec nepotrebuje. Potrebuje ju jazdec na to, aby s tým kuňom komunikoval. A tak by to ľudia aj mali brať, aby im s tým neblížili. Kone ľuďom nič nedlhujú. To je dôležité vedieť. Nič nedlhujú, čiže on nemusí nič. Všetko, čo ja od neho chcem, tak ho o to požiadam, aby to spravil. Vytvorím nejakú situáciu, aby on to chcel spraviť. Ako náhle ho nútim, tak ho proste nútim robiť niečo, čo proste on ako keby nechce. A on to sprirodzene proste nemusí urobiť. To len človek má takú, on už je niekde vyššie ako ten kôň a ten kôň je niekde menej, tak ten kôň bude poslúchať. Ale tak to proste nie. To nie je ako keby zmysel tej metódy, ktorú v podstate dneska už vo veľkej miere veľa ľudí ako keby sa snaží či už kôňom alebo k deťom nejakým spôsobom robiť. A ešte sa opýtam na tvoj názor, samozrejme, tak ako je to aj s ľuďmi, tak je to aj so zvieratami, čo povieš na také lenivšie typy. Ako teraz myslíš toho svojho? Ako ich motivovať, čo majú napríklad hlavný cieľ iba mrkvičky a chlebičky. Á, jasné, ale ja už som sa, my sme sa o tom bavili. V podstate, ty si človek a ty máš mozog vyvinutý na nejakú úroveň. Tak. A na tebe je, aby si vymyslela spôsob. Každý si svojho koňa pozná a vie, čo ho k tomu motivuje a čo nie. Určite by to nemalo byť žranie. Hej. Ja mu tiež donesiem mrkvu, ale nie za odmenu. Tú mrkvu mu dám proste len tak, lebo chcem. Hej. Odmena žrania pre koňa je vlastne len tak. Nemala by byť odmenou za nejakú činnosť, pretože
psi sa tak akoby zvyknú cvičiť, pretože vlk, keď uloví zviera, tak odmenou je pre neho žranie. Uh-huh. Kôň, keď ujde vlkovi, tak nemá odmenu proste žranie, ale pokoj. Uh-huh. Pokoj, hej. A on trávu má všade, on nemá odmenu žranie. Takže tak by sa to v podstate malo pri cvičení robiť, nepoužívať proste pamosti. Ale každý má nejaké návyky. Ono potom tie kone chodia a hľadajú po váčkoch tie pamlsky a z toho potom vznikajú také veci, že začnú kusať, okusávať, no a to už je potom zase ďalšia nepríjemnosť, takže tak. Dobre, môžeme ísť pre to náradičko, ešte zavrieme sedlo, nejakú deku, čistenie. Nie, a keby si ich stále púšťala, tak oni vlastne by keby tú kondičku a svaly proste... Teraz hľadáme nejaké konkrétne sedlo. Aha, my to sedlo nájdeme, lebo kobila, ktorá to sedlo pôvodne má. Tento kôň ešte nemá sedlo, hej, mm-hmm. Je to kôň mladý, takže to sedlo, ktoré mu nájdeme, je také približ na ňo, aby sme ho vlastne na to sedlo naučili a potom, až bude prijazdený, tak sa mu už potom napasuje také, že ktoré mu bude dobré. Takže zvolíme nejaké, čo bude najľahšie. Najľahšie? Najľahšie, lebo budeme dvíhať na toho kôňa, zbytočne ho zaťažovať nejakým ťažkým sedlom. Toto je blisterové moje sedlo, čiže tu mi bude aj sedieť dobre. To je sedlo jeho brata. V zime sú zubadlá studené. Kopec razy, dievčatá akorát odchádzajú, keď chcú sedlať kone alebo uzdiť, tak im hovorím, aby to zubadlo zohriali. Pretože ten kôň má dostať do úst kus železa, ktoré je ešte k tomu studené, tak ho proste moc nechce, hej. Takže minimálne aspoň to zubadlo trošku zohriať, aby nebolo také studené. No a toto zubadlo, momentálne čo si mu teda našiel, že ho dneska použijeme, sa volá Oliva, je to veľmi jemné zubadlo. Áno, pre mladého koňa by sa mal s takýmto začínať. Ja osobne by som najradšej jazdil bez zubadla, ale toto je kôň, ktorý bude časom vozil aj v podstate ľudí, čiže je dobre, aby bol proste na to zubadlo priučený a je to proste taký zvyk. Je to taká povinná jazda, no. Samozrejme, tie zubadla sú rôzne a čím je uhšie, tým viac bolesti, potom sú pakové, ktoré robia ešte, no v podstate rozdiel zubadla je len v tom, akú veľkú bolesť robia koňovi. Hej. Čo si ľudia neuvedomujú, kôň má v ústach jazyk, hej. To väčšinou také zvieratá, aj my máme proste v ústach jazyk a to zubadlo ide na jazyk a teraz jazyk je najviac prekrvená časť koňa. Hej? Čiže najviac prekrvená časť koňa, najcitlivejší. Takže čo robíme my, hlavne v tých drezúrnych honých, ale aj westerniaci, pozor, tlačíme zubadlo smerom dole, čiže na jazyk, hej? A vytvárame proste bolesť. Vo westerne sú zubadla, ktoré majú niekde semka ešte taký malý jazyček, je tu páka, a tou pákou sa znova tlačí na jazyk, proste robí sa mu proste bolesť. Čiže keď ten kôň neposlúcha ako chcem, tak mu proste ubližím. Jednoduché. Hej. Namiesto toho, aby som vymyslel prečo, čo mu vadí, alebo nejakým spôsobom s ním sa dohodol, že čo vlastne, čo od neho chcem, ukázal mu to, aby to mohol pochopiť, tak namiesto toho proste mu spravím bolesť, aby... Donútim ho. Ja s Axelom jazdím na obyčajnom jedenkrát lomenom s valčekmi medenými. Čo mu chutí. Trafím niekoho do hlavy, to nechceš. Ja by ju nezožral. To nebolo pre teba, to bolo pre mňa. Dobre. Ja som hovoril, nože o piesku, že by koň nemal za odmenu dostávať pamlsok, hej, mrkvu a tak ďalej. Jediný spôsob, alebo dôvod, alebo jediný oný, kedy to ja ako keby nejak uznávam, je, keď sa mu dáva prvýkrát zubadlo. Alebo nemusel by len prvýkrát. Uh-huh. Pretože toto je železo, ktoré mu nebude príjemné v ústach. A ja mu to chcem spríjemniť. Tým, že keď mu ho tam dám, tak mu dám pamlsok a proste, alebo teda tú mrkvu a jednoducho mu to, alebo si beriem koňa z výbehu, prídem, donesiem ho na stojisko, dám mu pamlsok alebo dám mu proste mrkvu. Nie za odmenu, ale za to, že mu chcem spríjemniť to, že ide na to stojisko a bude tam proste so mnou proste tráviť ten čas. Je to len možnosť, ako si tie kone naučiť, že nebudú sa spierať a nebudú moc ako keby protivne, no. Takže nech to nájdu aj niečo pozitívne. Minimalizovať im proste takú tú nepríjemnosť, mm-hmm. Hej. Čiže tento kôň nikdy v živote zubadlo v ústach nemal. Takže uvidíme, či sa nám to podarí na prvýkrát alebo nie. A ja sa opýtam ešte, no. Ideš dávať úzdečku na ohlavku alebo bez? Na ohlavku. My to robíme v podstate preto, lebo keďže jazdíme s ľuďmi,
a jazdíme napríklad aj hore na kemp a tam vždy kone musím, alebo teda keď ideme na kofolu alebo tak s tými ľuďmi, tak kone si uviažeme o strom. Uh-huh. A nemôžeš sa viazať koň na úzečku, uh-huh. Čiže vždycky máme ohlavky. A už v podstate malého koňa učíme vlastne, že tú ohlavku má stále a na ňu sa dáva, na ňu dávame postroj. Tak je to aj z takých praktických dôvodov? Je to iba z praktického dôvodu. Uh-huh. Esteticky vôbec, ale prakticky je, hej, čiže teraz dám mu tam tú mrkvu, on samozrejme nebude vedieť, čo s tým. No. Hopaj. Už to tam okay. Je. Dobre, zúpadlo by sme mali. Nevspiera sa nejako. No ale Gordon je taký špeciálny koň, že s ním sa robilo hodne, no to tomu bude ešte malé. OK. S ním sa robilo hodne odmala. Preto je taký, že tu teraz nejde nás tu ako keby nejak, neviem čo. Takže to je veľmi dôležité. Takisto už ste si videli ste tú malú Davinu, ktorá je tu, takisto sa tu narodila nedávno a takisto sa s ňou robí odmala. Za nami, hej. Mm-hmm. Potom tu mám inú kobylku, ktorá není odtiaľto odmala. Nedá sa k nej ani dostať pomaly, hej, je to tam proste náročné. K nej môžem ísť chladkať, chytať, dal hlavku vodiť, všetko v pohode. A Gordon vlastne to isté. A to je potom výsledok, že keď idem toho koňa obsadnúť alebo s ním niečo chcem robiť, tak je to úplne iné, ako keď mám koňa, ktorý není socializovaný. My sme videli, že ona prišla vlastne aj sama k nám. Sadiala ona je zvyknutá, lebo chodí s nami na vychádzky, chodí tam medzi kone, keď sa sedlajú, stále je proste s tými koňmi, stále v stade, stále je proste pri ľuďoch. Takže ona bude rovnako dobrý kôň proste na takúto prácu, ako aj tento. Ale zatiaľ, no, učí sa s tým žuť. Pardon. To je mňamka. Učí sa s tým žuť. Učí sa s tým mrkvu. Žiť. Hey, ja som dal som mrkvu, aby si trochu sa s tým popasoval. Mu popadalo, pozbiera. Dobre, poďme na špekačky, necháme ho chvíľu, nech sa s tým pohrá a potom môžeme skúsiť niečo s tým aj urobiť. Uvidíme, ako bude reagovať. Vychladnú vám, takže nedrite toľko, hej. Poďte si dať prestávku, poďte na špekačky. A minimálne zapnúť. Hej, nechaj ho s tým behať a poďte si dať a potom si robte. Ahoj. Vždycky prídete, keď sa tu niečo vári alebo pečie. Hej. No. Není to často, hej. Ja som inak tiež nevedel, ja mám ešte v aute pizzu, teraz to bude chvíľa. Špekačky, že niečo sa pečie. Ja čo to tak môže byť? No. A hejde k tebe. Mm-hmm. Pozera sedlo tiež. No, tu budeš aj ty také nosiť, popozeraj si to. Gordon už je zvyknutý na takúto základnú manipuláciu, na čistenie. Čak? To je úplný začiatok. Proste, keď mám nového koňa, tak ho čistím. Aj keď je čistý, tak ho čistím. Proste ho čistím, dotýkam sa ho všade, postupne. Ukazujem mu, že proste dotyky nie sú niečo, čoho by sa mal bať. Hej, mladého koňa dávam bacha, aby ma nekopol, lebo proste môže vykopnúť. Ale presne tým čistením sa ten kôň proste si zvykne na tie dotyky. A potom, až si koň zvyknutý na dotyky, môžem začať robiť veci, ktoré v prírode sa bežne nerobia a ten kôň pre ňoho jedinou obranou, aby prežil, sú nohy, kopita. Hej. Čiže keď kôň mi dá svoju nohu, dá kopito, tak mi vlastne prejavuje dôveru, že mu neublížim. Hej. Že to je veľký prejav dôvery, hlavne u mladého koňa. A toto si treba uvedomiť, že toto teraz, on mi prejavuje veľkú, to by som nemal robiť týmto, prejavuje mi proste dôveru, hej, že mi dáva svoje kopito. Lebo on sa nemá jediným čím braniť. Lebo jedinou branou je proste útek. A kopanie samozrejme. Takže idem, dvíham nohy, čistím koňa. To je jedno, či má 2 roky, 1,5 roka, malú Davinu, takisto čistíme stále. Stále sa s ňou hráme, dotýkame sa jej a tak. Ale zároveň sa k nej chovujeme ako doslovnú koňovi, hej, žiadne dvíhanie a blbosti, proste ako by to bol dospelý koň, lebo čo sa naučí ako malá, spraví ako veľká. Počul som o jeden prípad, kde takto robili s malým koníkom, dvíhali na plecia, neviem čo, hrali sa, koň vyrástol, spravil to raz a museli ho utratiť. Lebo ako dvíhali na plecia? No, zobrali predne, no tak takému to nespravíš, ale tej malej, čo tu bola, tak by si chytila takto predne nohy, dala si ich na plecia, nie? Ako no. Že však sranda. No to je načo dobré, to som no, ešte nepočula. Vieš, veľa vecí sa robí, ktoré sú proste
nevedomosť. Uh-huh. Vieš, nevedomosť proste. Ale neboj sa, ja by som ti kopu veci povedal aj takých, ktoré sa robia úplne bežne a takisto sú to proste hlúposti, vieš. Alebo nie hlúposti, nie že by ten človek to robil úmyselne, ale nevedomosť proste. Psa, keď chceme pochváliť, tak ho pohľadíme, dáme mu pamlsok, odmenu. Kôňa, keď chcem pochváliť za nejakú proste dobre urobenú robotu alebo za niečo, čo proste spravil dobre, tak ho pohľadím, hej, pohľadím. Kôň tu moju ruku nevidí. Moju ruku vidí, keď ju mám sem, teraz ju vidí, teraz ju nevidí. Takže kôň, po ktorom môžem dať ruku na čelo a on mi to dovolí, tak prejavuje zase ďalšiu dôveru proste v tom človeku. Hej, čiže cudzí kôň, cudzí človek, tá ruka tam asi len tak ľahko nepôjde, hej, pokiaľ ten kôň je nejaký, že není až tak dôverčivý. Takže ďalší prejav dôvery. Stále sa hrá s tým zubabom. Môžem to vyskúšať aj ja. Kľudne môžeš. No. Ide preč. Nejde preč, on to zubadlo sa snaží, sa s tým zubadlom nejakým spôsobom bojovať. No. Neľúbi sa mu to. Mi sa nepáči zubadlo. Dobre. Čo to máš v tých ústach? Novinka pre teba, čo? No, čiže tu máme, to je vlastne odmena. Takže prečo pohľadiť? Čo robím kobila so žriebetom, keď ho v stáde chce pochváliť, tak ho olizuje. Olizuje ho, na šade ho olizuje. Čiže koňa, keď sa dotýkam, hladkám ho, na hlavu hladkám, tak ho proste tým pochválim. Keď spraví niečo dobré, tak ho hladím. Keď kobila chce to žriebe potrestať, tak ho vyženie preč. Hej? Odloženie ho preč proste, odloženie ho preč. A žriebe, keď je mimo stádo, tak je v nebezpečenstve. Takže si rýchlo rozmyslí, či bude robiť kraviny, alebo nebude robiť. A keď tá kobila ho chce zavolať naspäť, tak vytvorí proste takýto submisívny postoj a ten kôň už vie, aha, to znamená, mám ísť za ním, hej? OK, príde, super, pochválim, hej? A toto je vlastne metóda join up. To je vlastne výsledok tej metódy, kde v tej kruhovke ja tomu koňovi vysvetlím, že pokiaľ si so mnou, všetko je OK. Keď chceš napríklad, že chceš kopať, môžeš, rob to, ja ti to nebudem braniť, ale choď od ma preč. Choď preč, a to znamená preč, znamená choď ďaleko. Keďže sme v kruhovke, ďaleko znamená behať do kruhu. Hej? Čiže máš nejaký problém, ktorý ti vadí, OK, ja ťa pošlem na kruh a behaj. A keď on samozrejme nechce behať vo voľnej prírode, keď ho zautočí nejaký predátor, beží 500 metrov a potom sa snaží vyjednávať, aby nevbehol do teritoria ďalšiemu predátorovi. Takže on tu spraví 3-4 koliečka a už začne vyjednávať. Hlava donútra, oblízovanie, ucho donútra, takéto proste signály. A vtedy, keď mu človek proste ukáže jasne, že dobre, OK, poď, on príde do kruhu a už si druhýkrát rozmyslí, či bude robiť niečo. Teraz nespolupracuje, lebo sa snaží, je zamestnaný tým zubadlom. No. A ešte sa opýtam, to, že ja napríklad teraz stojím tu na kruhovke s vami, tak nejako to ovplyvňuje to, ako on vníma teba? Mal som jedno video, mám ho ešte stále na Instagrame, kde s ním robím a tu mimo kruhovku stojí kobila, uh-huh. Otočená zadkom. Nie, ona bola otočená predkom, hlavou, ale mala zdvihnutý chvost. Uh-huh. Ak viete, koniari, čo to znamená, mala v ruju. Tá kobila mala ruju, hej? On bol vtedy žrebec. On stal pri nej. Ja som ho požiadal, aby išiel za mnou. Hej? Gogo. Gogo. Hej? A on... Go. No. Hop. Gordon. OK. Teraz mi to už nepôjde. A takisto vlastne sa otočil a išiel proste v tom tréningu, v tom výcviku. Čiže čo je viac ako kobila, ktorá sa proste horuje pre žrebca? Hej? A je proste na tom výzor to pekne vyzerá. Pekne to vidno proste ako... Ako jednoducho ten join-up, tá metóda vlastne funguje. Gordon sa prišiel schovať práve. Tak ja idem do stredu kruhovky. Dobre. To sa vám páči. My vlastne s ním už sme tú metódu join-up spraviť, že on to už pozná. Hej? Potom si môžeme zvať Lunu, ktorá to síce pozná tiež, ale menej. A vyskúšame si to. Čiže teraz ja chcem, aby on bol pri mne, aby bol so mnou. Aby riešil problém so mnou. No a momentálne je tam, lebo tam je bezpečné. Čiže OK, môžeš byť tam, ale keď chceš byť odo mňa preč, tak poď a choď teda preč, hej, choď preč, OK, lebo ja mu nebraním, keď chceš byť preč, choď preč a choď ďaleko,
Keď sme v kruhovke, ísť ďaleko znamená behať do kruhu, čiže... Hej, a môžeme si všímať koňa. Všimneme si uši, hlava, natočená ku mne. Hej, to je znak vyjednávania. Ucho, kruh, ktorý sa zmenšuje. Keby to bol mladý koň, ktorý sa bojí, je úplne vonku a snaží sa uísť. Ucho vonku, pohľad vonku za ostatnými koňmi. Tento koň to už pozná, čiže vie, čo má robiť. Snaží sa proste vyjednávať, hej? Komunikovať. Nie. OK. Prečo chcel zmeniť smer? V podstate jedno prečo, ale chcel. A o to ide, že chcel. On môže zmeniť smer, keď ho to požiadam, lebo ideme o komunikáciu. Čiže ja sa o niečo požiadam, ty to máš možnosť spraviť alebo nespraviť. A keď to spravíš, tak ja ti vlastne zabezpečujem to, že budeš v poriadku, že sa ti nestane nič, čo ti bude nepríjemné. On zmenšuje kruh, hej? A to je preto to. Zastavím a volám ho ku sebe. OK, Gordon. Gordon. OK. Toto je metóda Joina. Teraz prídem na stred. Mám zubadlo, super. Mám koňa na strede. Chválim ho, dotýkam sa ho a prosím ho, teraz sa o to, aby zvihol nohu. Hej, dávam si bacha, lebo on tú nohu môže mi ubližiť. Čiže stále som, je to mladý koň, stále som tak, aby mi neubližil. Položím mu tú nohu naspäť, nehodím. Častokrát sa koň čistia na betóne. Hodím, koň si ubliží, zbytočne. Pochválim ho. Hej. Teraz napríklad dávam sedlo. Alebo zoberiem igelit, alebo čokoľvek, dám mu ho na chrbát a on sa zlakne a odíde. To je v poriadku, preto ho nemám ešte na tom vazaku zapnutého. Má možnosť odísť a nebráni mu v tom. Ale keď si on zvolí odísť odo mňa, čo je vlastne ísť do nebezpečenstva, ísť preč, tak vtedy musí ako keby bežať ale ďaleko. Čo si uvedomí, že nechce a radšej proste príjme tú nejakú spoločnosť alebo nejakú tú dohodu o tom. Hej. Samozrejme nesmie mu ubližiť. Žiadny fyzická bolesť. Ako náhle si spojí s niečím fyzickú bolesť, tak je to veľký, veľký problém. V tejto metóde je absolútne alfa a omega, aby ten kôň necítil žiadnu fyzickú bolesť. Ktoré ucho je naklonené? Je ucho naklonené na mne, tak ma počúva. OK. Go. OK. Preč tela. Vždy. Pretože on keď to pochopí, tak sa s ním dá. Keď to nechápe, tak potom musí človek proste pristupovať k veciam, ktoré pre tie kone nie sú príjemné, aj pre zvieratá, to je jedno, aj pre deti. Hej, ide o pochopenie. Keď sa chápeme, on vie, čo znamená, keď robím prudké pohyby. On vie, čo to znamená, keď chcem, aby ustúpil, hej. Chcem, aby ustúpil. Ustup. Hej, alebo išiel preč. On vie, čo to znamená. A urobí to. Hej, a ja ho pochválim tým, že mu dám pokoj. Naopak vie, čo znamená gesto, ktorým ho prosím volám. Hej. Vie, čo to znamená. A keď príde ku mne, tak ho znova pochválim. Ale som veľmi jemný, veľmi pomalý, taký ako je on. Pochválim. Nie pomôckom, dotykom. Pochválim. Hej, ustupujem. A pochválim. OK. Hej, a teraz môžem pracovať proste. Keby to bol úplne surový kôň, dotýkam sa ho. Dotýkam sa ho najprv tu, bezpečne. Dotýkam sa ho na chrbte, na nohách, pomaly na bruchu, skúšam nohy, bacha na zadné nohy, hej. Čiže idem tak, aby keby vykopol, aby si ho ubehnul, hej. Snažím sa ho dotýkať proste. Zoznamujem ho s lonžkou proste, ktorú po ňom triem, hej. Aby nemal tu se lonžky strach. OK, super. A vždy z jednej strany aj z druhej strany. To preto, lebo kôň nemá prepojené hemisféry. Čiže keď sa niečo naučí odtiaľto, tak sa to musí naučiť aj odtiaľto, inak si to proste môže sa... Toho, čo tu sa nebojí, sa tu môže zlaknúť. Takže vždy všetko z obidvoch strán. OK, čiže dotýkam sa, hej. Potom začnem dovíhať nohy a takéto základné veci. Igely, nejaké takéto veci o dôvere. Až to príde na to, že mu proste dám na chrbát nejakú dečku, nejaké sedlo anglické, lahučke, skúsim ho nechať behať, to budem vlastne robiť za chvíľu.
Není to nič, čoho proste by bolo. Môžem ho s tým počúchať, vidím, že nemá na to nejakým spôsobom nereaguje. Tak mu to jemne prehodím cez chrbát. Hej, na druhú stranu. Zapnem. Vravím, Gordon už veľa vecí vie, čiže takto by normálne surový kôň nereagoval. Hej, bolo by to o mnoho náročnejšie a horšie. Takže ja už si niektoré veci dovolím urobiť tak, ako by som si ich nedovolil urobiť pri... OK, stoj, super. Teraz dôležité, že som stihol zapnúť aspoň jeden ten remeň, aby mu to nespadlo. No, keď mu to spadlo, OK. Tak sa zbytočne vystraší. Doťahujem. Prišiel sa schovať. Doťahujem, OK, super. Dobre, čiže máme zhruba, trošku to drží, dobre, super. OK, teraz, kebyže mám steblo, tak ho pošlem na kruh. Aby som videl, čo bude robiť, keď mu to tam začne, kôň není zvyknutý, že má niečo zapnuté pod bruchom. A normálne by kôň začal kozlovať, začne skákať, vyskakovať a bude sa snažiť zbaviť toho, čo na tom bruchu má. Hej, ale že Gordon to už pozná, takže viem, že on skákať nebude. OK. Zavolám ho späť. Poď. OK. To som to nezavolám ho späť. OK. Poď. Úplne si všimni, hej, ruka vystretá, prsty vystreté, on snaží sa ísť späť. Ale keď tam ten postoj taký, ešte ideálne mať klobúk alebo širitovku, ktorá zakrie oči, ľudské oči. My máme bielko, kôň nemá bielko viditeľné, hej, vidno mu iba hnedé. Ale pes, vlk má bielko, preto kone reagujú na bielú farbu, preto reagujú na biele pásky. Jednoducho, on reaguje na moje bielka. V prírode voľne len tak biela farba nie je. A preto potom oči predátora kontrastujú. Čiže ten kôň preto má najväčšiu citlivosť na bielú farbu. Lebo vlastne tie predátory majú biele bielka. Čiže ona by ho vedela zaregistrovať, tak reaguje na tú bielú farbu. A na moje oči takisto. Takže keď sa snažím byť tým predátorom, tak sa na ňo pozerám, hej, som vystretý a robím takého toho predátora. Ale keď sa snažím, aby vlastne boli sme tí partneri, čiže ja som ako keby rovno s ním, tak nemôže mať ten agresívny postoj, ale submisívny. Čiže ideálne oči zakryté, alebo proste, aby som nemal s ním očný kontakt. A vlastne postoj, ktorý je submisívny, podriadený, ale peer-to-peer, rovný s rovným. Hej. Oči sú agresivita, keď sa nepozerám a som jemný, pomalý, tak som partner. Tak, OK? Teraz ideme vyskúšať pripnúť na Gordona dve lonžky. Jednu z jednej strany, druhú z druhej. Pôjde to vlastne cez madlá. A takýmto spôsobom sa učia kone aj do záprahu. Áno, reagovať na zubadlo. OK, doj. Čiže zasa, on to nepozná. Toto zažíva prvýkrát. Čiže budem robiť tak, ako keby robil čokoľvek prvýkrát. Takže jemne, veľmi pomaly, kľudne, hej, pretože sa čohokoľvek môže zvláknuť. Rátam s tým, že sa toho môže zvláknuť. Zvlákam mu to na zubadlo. Hej, lončku si tu nechám. Urobím to isté s druhou. Dá sa veľmi jemne, ubezpečujem mu, že je to v poriadku. A hlavne ja musím byť v poriadku, to je veľmi dôležité. Pokiaľ by som ja mal z neho strach, on to vie. Hej, a jednoducho bude nervózny a bude mať problém aj on. Neurobím veľa. On sa môže zvláknuť, on môže mať strach, ale keď ja zostanem v pohode, tak on rýchlejšie to v pohode odo mňa načíta, naberie a bude v pohode aj on. Ako náhle sa on niečo zvlákne a ja sa zvláknem, tak sme tu dvaja vystrašení, vykakaní a je prúser proste. Hej? Takže keď by sa aj on zvlákol, vôbec to nevadí, má na to právo, učí sa, je to v podstate malé dieťa momentálne. Takže má to právo, rátam s tým, ale ja musím robiť veci tak, aby mi neublížil a aby som ja ostal stále v pohode. OK. Takže teraz mám dve lončky. On nepozná tlak na zubadle, hej, čiže pomaličky skúsime tú vonkajšiu. OK, super. A na kruh. OK, super. To je on. Toto sme chceli, hej? Takže OK. Super. Dobre. Teraz
mám koňa ako keby na oťaži. Hej? Bezpečne. Ja som ďaleko, keby bol nejaký lakavý, tak mi neublíži. Veľmi dôležitá vec. Takže teraz ho naučím na ťaž. Čiže vonkajšiu oťaž skúsim jemne potiahnuť, aby išiel za tým. Áno, vidíme, už sa spiera, čiže nevie. Hej? Musím počať, kým proste pochopí, že OK. Ešte ideálne je mať túto oťaž ešte za jeho zadkom. Toto som ho už učil, hej. Toto sa učí tak, že sa lončka zapne na ohlavku, na parelku a ťaha sa. Ja som vedľa jeho hlavy a ťaham a on sa točí odo mňa von. Takýmto spôsobom, hej. Ako teraz. Teraz. OK, super, to je ono, OK. Dobre, super, keď ho to naučím z začiatku dobre, bez toho, aby mal z toho stres, tak potom to bude o mnoho lepšie aj v sedle. Takže znova, ťahám vonkajšiu a žiadam ho, aby sa otočil do opačnej strany. OK, to je ono. A povolujem, hej? A znova. OK, super, to je ono. Super. OK, a skúsime kľúč. To je ono. Veľmi dôležitá vec, lončka, ktorá je na zadných nohách. Normálne kôň, ale aj naše kone, niektoré, by už kopali. Hej? Proste není to prirodzené pre tie konia, aby im tam niečo placalo, ale je to dobré proste ich naučiť, lebo tam kedykoľvek tam čokoľvek môže byť a ten koň proste, keď je tam to naučený, tak že v zime sme si užili, škedova. Nie, deli ho. Hej, OK, zastavujem, pomaličky, brzy obilová. OK, a povolujem. Super. Teraz ho skúsim poprosiť, aby zastavil úplne. Zastaví, povolujem, okamžite. Hej, OK. Šikný. Super. Úplne stačí. Na začiatok úplne stačí. Netreba vôbec preháňať veci. Super. Vidíš? Uši, hej? Tomu sa hovorí tlak. Takto sa vlastne kone reagujú na tlak tým, že ustupujú. Hej. Sedím na koni, pritlačím holene. Kôň je naučený, že keď chce, aby zmizol ten tlak, tak musí ísť dopredu. Ale ten tlak musí zmiznúť, čiže keď mu pritlačím holene a ten kôň spraví krok dopredu, tak tie holene musím povoliť. Takže odmenou za to, že on spraví to, čo od neho chcem, je pokoj. Vytvorím mu tlak na hrudi, on cúvne, tak on proste povolím tlak. Hej. Čiže, OK, čiže musím aj vytvárať. OK. OK. Hej. Vytvorím tlak na hrudi, sledujem nohy, ustupuje, zmizne tlak. Hej, idem znova, vytvorím tlak na hrudi, ustupuje, zmizne tlak. Musí zmiznúť vždycky, tak sa kone trénujú. Vytvorím tlak na inej nohe, čakám, ustupuje, zmizne tlak. Môžem ho pochváliť. Hej, a takto môžem ustupovať, naučiť ustupovať na tlak na všetky vlastne nohy. Hej. A z toho potom vzniká presne to, keď toho koňa pritlačím na tlak tu a na druhej strane, na holeň a on vlastne ide dopredu. Toto je akoby druhá, alebo iný spôsob, hej? Alebo nie iný spôsob, ale skôr pokračovanie. Čiže mám koňa na lončke. Nie, tu som. Na lončke, na vazaku, ja používam dlho lano, lebo je to bezpečnejšie. Teraz od neho niečo budem chcieť a tým, že mám to lano, viem sebe zabezpečiť trošku bezpečnosť. Držím si ho vždycky proste nejakým spôsobom, hej. Idem mu dvíhať nohy, držím si lano. Prečo? Keby ma chcel kopnúť, musí sa mi otočiť zadkom. Keď si ho držím na hlave, tak sa mi zadkom neotočí. Hej, takže pre bezpečnosť. Držím si vazák, zohýbam sa k nemu z boku, hej, žiadam ho proste o nohu, môžem sa na ňom oprieť, zdvihne, OK, hop.
OK, stojí. Hej, a stále držím ten vazák, lebo keby sa chcel stočiť, tak si ho viem ako keby zadržať pre moju bezpečnosť. OK, pomaly položím, pochválim, super. Hej, a to je proste, takým spôsobom sa robí aj s igelitom a s nejakými vecami. A takisto aj so sedlom. Takže ideme náprv na dečku. On už to pozná, čiže tu nemusím. Za normálnych okolností by som musel ísť odtiaľ to trošku na hlavu, sem, na krk, až na chrbát. Musel by sa na to zvyknúť, ale on to už pozná, takže môžeme to preskočiť. Štandardne používam anglické sedlo, lebo je o mnoho ľahšie, hej? Ale tento koň už to pozná, takže už má na sebe aj toto sedlo, takže mu dáme proste nejakému takému obsadaniu toto sedlo. Stále počítam s tým, že sa mi môže zláknúť, takže si ho vlastne, mám si ho proste pri sebe. Robím všetko tak, aby to bolo v poriadku. To sedlo mu úplne nesedí asi, ako by mohlo. Ešte asi pribeli. OK, dobre, na druhej strane. Dobre, a ešte na druhej strane zapneme vybruša. Teraz to mi dôležitá vec, hej. Idem koňovi popod brucho. Čiže za normálnych okolností robím to veľmi opatrne, aby som nedostal kopačku. Ale keď sú kone veľmi kopavé, tak sa to robí aj takou pomocnou takou paličkou, ktorá proste sa vyťahne ten podbrušák. Lebo toto, keď sa robí úplne prvýkrát mladom koňovi, tak toto je najnebezpečnejšia vec. Že tunál môže proste začať robiť hovadiny hodne skoro. Ja potrebujem to sedlo upevniť, ako náhle ho upevním, on už môže robiť čo chce. Už môže skákať, môže si s tým sedlom proste nejakým spôsobom pobojovať trošku, ale nesmie mu to sedlo spadnúť. Ako náhle mu spadne a on sa naučí, že keď budem kozlovať, ja to sedlo môžem zhodiť, tak to je obrovský prúser proste, čo do budúcna bude veľký problém proste ho odnaučiť. Hej, že proste nesmie to sedlo spadnúť, vôbec proste nikdy nesmie to sedlo spadnúť z toho koňa. Zaťahujem jemne, hej, sledujem ho, on sleduje mňa. Pravím, toto sedlo už mal na sebe, už sme na ňom v podstate aj sedeli v tomto sedle, čiže viem, že si môžem dovoliť ho vlastne hneď zaťahnuť, tak aby to bolo OK. A hlavne toto je veľmi kľudný kôň, takže... Ale je takisto, je to mladý kôň, ešte nemá 3 roky, takže všetky tieto veci, čo platia aj pri nich, platia aj pri ňom. OK, dobre, súvaj, OK, super, súvaj, OK, super. Za normálnych okolností, kebyže ten mladý kôň, dáme mu sedlo, anglické, ktoré je ľahučké, všetko pomaly, veľmi jemne, nebolo by si zlo ani ty, ja by som ho odopol a pustil ho preč. Choď. Teraz v tomto momente ten kôň, keď zistí, že má na chrbte sedlo, začne robiť kozlo, začne skákať, vyskakovať, bude kopať, proste neviem čo. Ale to nech robí na tom kruhu. Ja som tu v strede a tu v strede som OK. On to nerobí, lebo to už pozná, hej, to sedlo už mal. On tam lieta jedno. Hej, čiže všetko je safe, super. Ale som si to overil pre istotu, hej, že by som nejakým spôsobom zavolal na chrbte. OK. OK. Super, šikovný. Super, ježišmarja. Mal som si dať nejaké širšie gacie. OK. Ja viem, že si musím dať nižšie strmeň. Hlavne z druhej strany. Dobre, my sme na ňom už sedeli. Ale môžeme to zase spraviť tak, ako keby úplne prvýkrát, na ktorý niekto išiel, hej? Takže má koň sedlo, robil kozle, alebo dajme tomu, že už robil kozle pred týždňom a už týždeň to sedlo má a už vôbec nekozluje, je s ním úplne v pohode. Teraz už je zvyknutý na sedlo, potrebujem ho zvyknúť na zaťaženie chrbta, hej? Takže keď je to veľmi kopavý kôň, tak zoberiem nejakú figurinu, proste niečo, čo mu tu priviažem alebo dám. My sme používali najhoršie, že keď bol malý takého veľkého plyšového maca, ktorý bol veľký, nebol ťažký a učil sa to vtedy, preto je taký v pohode.
Hej, čiže zaťažujem mu chrbát, takže opatrne zasa pre bezpečnosť zaťažujem, zavažujem sa mu na chrbát a sledujem proste, čo robí. Hej? A on sleduje mňa, tu sú uši. Hej, čiže zaťažujem sa, hej, vidím, že je v pohode, veľmi opatrne. A stále tak, aby som mohol kedykoľvek vyskočiť a odísť, aby mi neublížil, hej, do začiatku. A znova to isté. Už keď som v takom štádiu, že dokáže toto a ten koň je v pohode a stojí, tak ho na druhej strane začne hladkať. OK. Veľmi opatrne. A inak toto by človek nemal robiť sám. Mal by to robiť s niekým, kto toho koňa zo spodu drží. Hej, alebo respektíve človek, ktorý ho trénuje, by to mal robiť s nejakým asistentom, ktorý sa mu proste sadne. Keď už som v takomto štádiu, že dokážem len sedieť a on je v pohode, tak to nesmiem unáhliť, nesmiem hneď začať proste ho tlačiť do niečoho. Vôbec, úplne zbytočno. Teraz poprosím asistenta, aby sa ho sadol, iba v príľbu. Práve som si išla zobrať príľbu, skúšam si, ktorá bude sedieť, myslím, že táto je v pohode. A idem na Gordona, ako asistent. Tak nám teraz povedz niečo o koňoch. Takže idem na to, nemám žiadnu poistku zatvorenú, tak dúfam, že to prežijem. Dobre, budeš mať určite dlhé strmenie, hej? Uh-huh. Asi si ich nebudeš ani napravovať. V podstate, keby čokoľvek máš hrušku, preto máš to bezstrmenové sedlo, tak sa len drž, ale Brian, včera sme už na ňom sedeli. aj sa chodilo s ním, takže bude robiť. Ale si druhá. Uh-huh. Si druhá za tretí deň, ktorá na ňom bude sedieť a bude s ním kráčať, takže možno to bude akčné. Zapínaj kameru. Dobre, okej, okay, poď. To sneham asi tu u... Daj telefon, hej, nede. Žene nikdy nebude povedať, že je druhá. Dobre, myslím si, že teraz je lepšie, alebo radšej, keď je druhá v tom. Dobre, okej, okay, môžeš ísť hore. Hej, normálne, hrušky, a pomaly ale, pomaly, hej, pomaly. Okay. Netreba to dotiahnuť. No, ja vyskakujem tak, že vlastne to sa... Dobre, chyť toto. Skúsim to zjahnuť viac. Chyť toto, ja ti utiahnem. Musíš skočiť tak, aby si sa viacej prekopila uh-huh. cez to sedlo, uh-huh. lebo jeho zasa nemôžem nejak moc extrémne dosťahovať, hej? Ako keby nie že váhu tu, ale tak viac cez sedlo sa prekop. Vyskoč, ho? OK. Dobre. Teraz čakaj. Tak, OK, a sed. Nič. OK. Čak. OK, super. Dobre, teraz skúsim spraviť pár krokov, OK? Drž sa hrušky. Teraz sa drž hrušky, prejsť o tu. No vidím, ale nedržíš sa. No tak sa drž. No jasne, že sa drž. OK, poď. OK, super. Pešák. Super. Na to sedlo sa preklapa. No, to nevadí, spravíme pár krokov, nebudeme ho môcť tým trápiť. To sedlo mu vôbec nepasuje, lebo je to sedlo pre jeho brata, ktorý je trošku iný vstavaný. Ale bratská láska... Dobre, drž sa, neboj sa, iba sa drž. Trošku na tú druhú stranu. OK, super. Super, dobre, ale som vybavil pokusného oného, že? Figuranta. Ešte si to aj na to ti prišlo. OK, to je mňa. Šikom. Krok. OK, poď. Ja ho vôbec nepritlačam, poď. Ne? Nie, na čo? On to nepozná vôbec. On reaguje teraz iba na mňa. OK, krok. Krok, nie, go. OK. Super. Ide v kroku iba, hej, nebudeme nakúsovať aj nič. OK, šikovne. Super. Dobre, čiže mám vlastne druhýkrát v živote jazdca na sebe a ide vlastne sám teraz, sám, hej, že nesleduje nikoho, ide sám. Takže to, na to, že je to kôň, ktorý ešte nemá za mesiac, či za 2 mesiace, ktorý je o to super. OK. Super. To je ono. Dobre, zvládli sme to bezpečne. Idem dole. Môžeš ísť dole. Okay. No. Normálne, skoč. Hopa. OK, super, pochvál si koníka. Prežila som to.
Dobre, odozdávam ti žezlo. No, pusti to zubadlo. Peša. Čikumi. Je také pekné nové. Peša. Dnes sme si ukázali, ako prebieha výcvik mladého koňa Gordona, s ktorým sa pracuje už od malička, takže on je zvyknutý na nejakú manipuláciu, čo ste aj videli, že bol veľmi kľudný a pokojný a reagoval na povely, rozumel tomu. Samozrejme, nie vždy to takto je, záleží to od povahy koňa. S niektorým koňom to nie je takéto jednoduché, ako sa to zdalo dnes. A ja keď som si na neho sadla, tak som mala z toho dobrý pocit. Vôbec som sa nebala, že by mi mal nejako vyhadzovať alebo tak, lebo však videla som od začiatku, že spolupracuje. Gordon je kľudný kôň, ako ste videli, ale s ním sa pracuje samozrejme od malička. Napríklad už s takýmto maličkým koníkom je dôležité začať sa ho dotýkať, čistiť ho, aby si zvykol na tú manipuláciu. A to sa potom bude odvíjať aj v tom neskoršom veku, že to pôjde všetko ľahšie. Aha, čo robí? Líže mi ruku. Prečo mi lížeš ruku? Tak ďakujem, Martin, že si nám to ukázal. Vidíme sa. A vidíme sa najbližšie na vychádzke. Dobre, čaute.